Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj veľkú rekreačnú chatu vo Veľkých Uherciach s pozemkom o výmere 417 m štvorcových v chatovej oblasti nad priehradou. Vonku nájdeme terasu, spevnenú plochu s grillom, spevnené parkovacie miesta pre dve autá. Chata má 5 izieb, veľkú halu, dve kuchyne, kúpeľňu z WC, kotolňu, sklad, povalu. V chate je zavedená elektrika, voda a odpad je zvedený do žumpy. Kúrenie je ústredné radiátormi, ale aj lokálne kúrenie v krbe. Na chate je na poschodiach 9 klasických postelí, v hale sú rozkladacie gauče pre 4 osoby a v súteréne je jedna postel. Teda spolu je tu 14 lôžok, plus možné prístelky. Najväčší zaznamenaný počet prenocovaných je 20. Prístup k chate je možný autom. Chata sa predáva v stave, ako je vidieť vo videu, a je kúpou i hneď voľná. Ak hľadáte kľud a príjemné prostredie v prírode, kontaktujte ma na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.